Ades fideles, leti triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Natum videte, regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. En gregere licto, humiles ad cunas, vocati pastores a pro gradu festinemus, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Mária Podolská, Vianočná báseň. Len jediné slovo bolo na počiatku. Dnes telom sa stáva. Skúsme začať od začiatku. Do jasiel vkladať krehké plány, s pokorou hľadiť do neba, nádej z ťa svícu chrániť v dlani, zabudnúť celkom na seba. Namiesto darov darom sa stávať, kráľovi kráľov život odovzdávať. Dieťatko uzdraví bolesť i samotu. Nádejou zaplaví každúčku prázdnotu. Na nebi plnom hviezd najkrajšia dnes žiari. Jediná pravá z ciest je tá na oltári. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, ako po minulé roky, aj v tomto adventnom období vás vítam na Vianočnej akadémii, ktorú organizuje duchovná služba a vojenská farnosť Svätej Jany z Arku pre akadémiu, čiže pre vás, či skôr pre nás všetkých. Tohtoročné, trošku netradične, formou videoprojekcie či videodokrútky. Túto formu konania sme po dohovore s pánom rektorom zvolili s ohľadom na pandemickú situáciu. Napriek tomu, že sa nestretávame v našej kaplnke osobne, pozývam vás na spoločné sústredenie sa na očakávané sviatky Vianoc z pohodlia vašich kresiel v kanceláriách alebo pohoviek vo vašich domovoch. Vypočujme si príbeh o tom, ako posolstvo Vianoc zbližuje ľudí. V Ardenách, pohorí na nemecko-belgických hraniciach, počas druhej svetovej vojny trávila Vianoce matka so svojím synom. Boli hlboko v horách, ale v diaľke bolo počuť streľbu. Práve keď chystala štedrovečernú večeru, pravda, že pre vojnové pomery skromnú, zaklopali na dvere traja zablúdení, unavení americkí vojaci, teda nepriatelia. Jeden z nich vážne zranený. Matka ich prijala a náležite musela rozšíriť aj chystanú večeru. Príjemne rozvoniavala, ešte nebola ani hotová, keď po zatmení niekto búcha na dvere. V zlom tušení matka otvorí a tam po zuby ozbrojená nemecká hliadka. Aj ich prívetivo pozve dnu, ale predtým povie: "Dnes je štedrý večer, ja tu už mám hostí. Všetci ste akoby moji synovia, preto odložte zbrane." Po chvíli, zdala sa večnosťou, prekvapený nemecký dôstojník odovzdáva zbraň a po ňom aj ostatní traja. Rozpačito vstupujú dnu. Stretnutie s Američanmi je spočiatku poznačené nervozitou, ale štedrovečerná večera v skromných pomeroch, teplo domova, vytvorí medzinárodné zblíženie medzi Nemcami a Američanmi. V nemčine a angličtine znie spoločne Tichá noc.
Nad ránom, keď sa rozchádzajú, priateľsky si podajú ruky, hoci v uniformách nepriatelia. Ba Nemci poradili Američanom, kde sa dostanú k svojim. Po odchode chlapec dojato povie unavenej matke: Mama, to boli krásne Vianoce. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pani. Keď anieli odišli od pastierov do neba, pastieri si povedali: Poďme teda do Betlehema, pozrime, čo sa to stalo, ako nám oznámil Pán. Ponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetky tieto slova vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Napriek historickým udalostiam, ktoré kvôli pandémii smutne prežívame už od marca tohto roku, musíme s radosťou povedať, že Vianoce budú. Mnohé udalosti spoločenského či kultúrneho života v končiacom sa roku boli buď zrušené, alebo ich termín konania bol presunutý na neurčito. Našťastie, Vianoce nemôžu byť zrušené a ani nebude možné presunúť ich na dátum, na náhradný termín. Oslavu historického príchodu Boha v ľudskej podobe do nášho časopriestoru nemôžno jednoducho odignorovať prečiarknutím položky v pláne konaných aktivít. Vonkajšie prejavy sviatkov Vianoc budú s najväčšou pravdepodobnosťou netradičné. Vianočné trhy na námestiach sú prevažne zrušené, liturgické slávenia našich kostoloch budú konané s obmedzeniami, spoločné koncerty, predstavenia a akadémie pravdepodobne nebudú vôbec. Jednoducho, pre mnohých tieto Vianoce nebudú rovnaké. A je otázne, či sa vôbec v takej forme, ktorú poznáme z minulosti, ešte niekedy v budúcnosti budú konať. Je však potrebné vnímať aktualitu týchto dní ako isté znamenia čias. Dobrý Boh nám komunikuje svoju nespochybniteľnú vôľu aj cez udalosti, dianie a vývoj. Myslím si, že posolstvo Vianoc je vždy evidentné. Úmysel Boha zachrániť tento svet prostredníctvom slabosti a bezbrannosti človeka, či skôr bohočloveka, ktorý sa narodil ako bezbranné dieťa, žil ako obyčajný človek a napokon zomrel ako bezbranný na kríži. To všetko si veľmi dobre uvedomujeme. Avšak počas týchto vianočných sviatkov, a možno aj kvôli obmedzeným možnostiam, môžeme urobiť jeden experiment. Zamerať sa na podstatu Vianoc, odhliadnúc od vedľajších lacných efektov. Teda neredukovať Vianoce, ale naopak. Koncentrovať sa ešte viac na ich podstatu. Iba v koncentrovaní sa na spásne dielo Boha v ľudských dejinách môžeme zachrániť zmysel Vianoc. A tak najväčšie sviatky v roku majú totiž zmysel vtedy, keď budeme navzájom komunikovať, pretože Vianoce sú aj sviatkami komunikácie medzi človekom a Bohom. Vďaka technike môžeme komunikovať aj tak, že sa navzájom nebudeme ohrozovať osobnými kontaktmi. Nech sa nám darí naplňať odkaz týchto sviatkov narodenia Krista. Drahí bratia a sestry, obráťme sa v tejto spoločnej modlitbe k tomu, ktorého očakávali otcovia a ktorého Panna Mária v nevyslovnej láske nosila pod srdcom. Volajme: Pane, vyslíš nás. Aby všetky národy poznali jediného a pravého Boha, prosme Pána: Pane, vyslíš nás. Aby sviatky narodenia Pána prehlbili vzájomnú lásku v kresťanských rodinách, prosme Pána: Pane, vyslíš nás. Aby na našej zemi prebývala spravodlivosť a pokoj, prosme Pána: Pane, vyslíš nás. Aby sme ako Panna Mária prinášali svetu radosť a lásku, prosme Pána: Pane, vyslíš nás. Aby celé ľudstvo bolo uchránené od následkov pandémie,
a za ukončenie pandémie prosme Pána, Pane, vyslíš nás. Aby zosnulí v čase pandémie mohli v nebi uvidieť toho, ktorého na zemi poznávali vierou, prosme Pána, Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, Tvoj príchod je už blízko, daj, aby sme prichádzajúce sviatky Tvojho narodenia prežívali v radosti s darov, ktoré nám neustále udeluješ, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Narodil sa Kristus Pán, veselme sa, z rúže kvietok skvitol nám, radujme sa. Života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Prorokmi nám hlasaný, veselme sa, na svet nám je poslaný, radujme sa. Života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Aký je to svit, čože to má byť, Betleme, hore sa majme, hneď postavajme zo zeme. Hore sa majme, hneď postavajme zo zeme. Ej, ej, pastieri, aké to chýli, aký hlas, či sa mi sníva, či aniel spieva a zve nás. Či sa mi sníva, či aniel spieva a zve nás. Nič nemeškajme, hore sa majme, je isté. Niečo nového, neslýchaného, príjme ste. Niečo nového, neslýchaného, príjme ste. Ctené kolegyne a kolegovia, milé kadetky a kadeti Akadémie ozbrojených síl, ctení priatelia. Dovolte mi, aby som sa vám v mene svojom a v mene vedenia Akadémie ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika prihovoril pri príležitosti blížiacich sa Vianoc. Každoročne v čase predvianočnom, v čase adventu sa stretávame v kaplnke Akadémie ozbrojených síl na Vianočnej akadémii. Vianočnú akadémiu nám pripravujú naši duchovní a spravidla máme možnosť vypočuť si krásne melódie, piesne či koledy, vypočuť si básne a verše a rovnako sa v tichosti pomodliť. Pravidelne nás navštivujú priatelia z bližšieho či vzdialeného okolia, členovia folklórnych skupín, ktorí nám približujú vianočné zvyky a tradície spojené s ich regiónom. Tohtoročná Vianočná akadémia a celý rok 2020 boli a sú úplne iné. Rok 2020 je spojený s novými výzvami, novými problémami, ktoré sú vyvolané pandémiou COVID-19. Pandémia a celý tento rok, o ktorom hovorím, nám mnohé dal a mnohé vzal. Vzal nám v prvom rade pokoj a pokojnú atmosféru na plnenie tak našich štandardných pracovných úloh. Naši kadeti a kadetky, naši zamestnanci, či už civili alebo profesionálni vojaci, v prvej vlne pandémie prevádzkovali a zabezpečovali karanténne centrum, kde sme sa starali o stovky repatriantov. V druhej vlne pandémie sme sa účastnili, a treba povedať veľmi aktívne účastnili, celoplošného testovania,
pomáhali sme regionálnym úradom verejného zdravotníctva a takisto sme pomáhali ústrednej vojenskej nemocnici v Ružomberku. Za toto všetko chcem vám všetkým, civilným zamestnancom i vojakom, ale zvlášť kadetom našej akadémie, úprimne poďakovať. Rok 2020 nám však aj mnohé dal. Dal nám možnosť poznať nových ľudí, lepšie poznať ľudí, ktorí už máme niekoľko rokov vedľa seba a lepšie poznať aj samých seba. Rok 2020 nám poskytol možnosť získať nové skúsenosti z riešenia situácií, ktoré sme tu doteraz nemali a ktoré sme nepoznali. Pevne verím, že získané skúsenosti zručujeme ich v budúcnosti a rovnako pevne verím, že na základe týchto skúseností problémy, ktoré nás potenciálne ešte len čakajú, zvládneme rovnako úspešne ako doteraz. Čo povedať k blížiacim sa vianočným sviatkom? Je tu určitá symbolika, určité spojenie. Problémy, ktorými sme žili v posledných mesiacoch, častokrát viedli k určitému stavu nervozity, k tomu, že sme sa začali uzatvárať viac do seba. Boli tu zrejme určité také prvky izolovanosti. Ja by som chcel využiť odkaz Vianoc, tú myšlienku, nosnú myšlienku Vianoc na to, aby sme si uvedomili, že Vianoce sú hlavne o tom, aby sme sa stíšili a upokojili. Vianoce sú sviatkom nového života, sú sviatkom rodiny. Chcel by som popriať vám všetkým, aby ste si nadchádzajúce vianočné sviatky užili v tom úzkom kruhu rodiny v čo najväčšom pokoji a v čo najpriaznivejšej atmosfére. Zároveň vám všetkým chcem poďakovať za prácu, ktorú ste vykonali v prospech Akadémie ozbrojených síl v roku 2020 a popriať vám mnoho zdravia, mnoho síl a chuti pracovať v roku 2021. Zvlášť by som sa chcel obrátiť a zvláštne prianie vyjadriť našim kadetom a kadetkám, ktorí to nebudú mať ľahké, pretože obdobie, ktoré máme za sebou, ktoré zvládali v režime distančného vzdelávania, bude náročné na skladanie skúšok a študijných povinností v priebehu budúceho roka. Ešte raz vám všetkým prajem príjemné prežitie vianočných sviatkov, pevné zdravie a úspech v roku 2021. Na záver tohto nášho dnešného stretnutia vám chcem popriať radosné, Bohom naplnené a požehnané vianočné sviatky. Ak dovolíte, ukončím toto dnešné naše stretnutie s vami, aj keď cez teda objektív kamery, jedným východňarským vianočným vinšom. Vinšujem na toto Božie narodzenie, aby ste toto Božie narodzenie mohli v pokoji prežiť, lepšie ho šedožiť, skromnejší, pokornejší, poníženejší, od Boha lásku prijať a po šmerci nebeské kráľovstvo obsiahnuť. Toto vám prajem z celého srdca. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Pán s vami i s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu vďaka. Svätá noc, všetko
stráži dieťatko nebeský dar. Sladký Ježiško, spí s ním, nebeský ticho spí s ním. Tichá noc, svätá noc, anjeli zleteli, daj prv pastierom podali zvesť, ktorá svetom dnes dáva sa dnes. Kristus Spasiteľ je tu, tešiteľ sveta je tu. Tichá noc, svätá noc, nežná tvár, lásky žiar, bosky rozsieva v jasličkách tam, bije záchranná hodina nám. V tvojom zrodení Boh Syn, Ježiško,